my dva a čas. Sme písničkáři toulaví, my dva a čas. Aj vám sa vybavujú spomienky na mladosť pri pesničkách, ktoré ste vtedy počúvali? Ak áno, máme pre vás mimoriadnu ponuku. Zlaté šlágre od A po Z. Legendárne pesničky v podaní legendárnych spevákov. Tak napríklad 4 DVD a 2 CD ponúkajú tie najväčšie hity Ivety Simonovej a Milana Chladila. Na ďalších 6 CD nájdete ďalšie ikony českých pesničiek, akými sú Karol Hála, Rudolf Cortés, Judita Čeřovská, Jarmila Veselá, Jiří Popr, Alena Tichá a ďalšie legendy 50. a 60. rokov. Stačí si objednať tento mimoriadny box na našom čísle 034 66 01 234 a ak to stihnete do 20 minút, získate ako bonus ešte jedno DVD zlatých evergreenov a krásnu zľavu 10 €.